Post primátora hlavného mesta je výzva, ktorá vyžaduje človeka s plným nasadením a jasnými prioritami. Človek si musí vybrať, či je pre neho dôležitejšia popularita alebo zodpovednosť. Ak ale máme niečo naozaj radi, správame sa k tomu zodpovedne. A preto sme pred 4 rokmi zvolili cestu záchrany Bratislavy pred finančným kolapsom. Dnes je mesto finančne ozdravené a len preto sa môže rozvíjať. Okrem toho sme zásadne zvýšili jeho transparentnosť a naštartovali veľké dopravné projekty a desiatky menších projektov. Viem, že sme nevyriešili všetky problémy a je pred nami ešte mnoho práce. Bratislava je dnes ale v lepšom stave ako pred 4 rokmi, pretože sme sa správali zodpovedne. Ani pre ďalšie obdobie neponúkam prázdne sľuby. Chcem pokračovať v tom, čo sme naštartovali a prinášam aj nové, zelené a sociálne projekty. Ponúkam svoje skúsenosti a slušnosť pri riadení nášho mesta, ktoré mám rovnako rád ako vy.